Myslím si, že v tomto zápase bola veľmi slabá mentalita. Nemali sme tú túhu vyhrať a nehrali sme opäť tímovo. Mali sme tam slabšie, silnejšie úseky, keď sa nám darilo, keď sa nám nedarilo, úseky, keď sme všetko strieľali, keď sme všetko drivovali. Nevedeli sme odhadnúť ten presný čas, kedy strieľať, kedy drivenúť a dodal by tréner asi. Tak k tomuto zápasu asi len toľko. Tam boli sme nastavení na to, že súpera, keďže v početnej nevýhode bolo tu od superových hráčov 7 hráčov, z toho vedeli sme, že sú tam nejakí dvaja slabší, cez ktorých sa malo hrať. Taktické pokyny boli všetky vedené k tomu, aby hráči prenikali, čož sa nestalo, postavili si hlavu, začali strieľať spoza trojkového oblúku s veľmi chabou úspešnosťou. Začalo sa hrať veľmi jednotlivo a každý sám na seba, nikto nechcel púšťať loptu ďalej z ruky. Žiadny prienik, vyhodená lopta, nič. Potom mentálna stránka hráčov, na ktorej pracujeme od začiatku sezóny, znova sa v tomto zápase ukázala ako jedna z tých kľúčových, ktorá môže rozhodnúť aj o takomto nejakom výsledku. Ale za mňa nech tu není len toľko tých negatívnych vecí. Po minulých stageoch, vo Frýdku místku alebo v Králšajme, toto sú veľmi dobré výsledky na to, v akom hernom, taktickom alebo basketbalovom nasadení sme sem prišli. Tak dneska se nám moc nedařilo střelecky ani v obraně. Na konci nás trochu nás překvapila jejich zónová obrana, ale dotáhli jsme to do vítězného konce. Toto utkání je přesně utkání, kvůli kterému jezdíme na turnaje. Bylo to víceméně celé utkání vyrovnané až do úplné koncovky a měli jsme šanci bez nějakého velkého rizika, že bychom ztratili velké body v soutěži a v tabulce, jsme si mohli zkusit vyrovnat koncovku, což bude jako velmi pozitivní.